Čaute lidičky, je 28.12. Sme v Hodoníne a ako ste už v poslednej dobe možno zvyknutí na tomto kanále, tak sa tu objavuje video len keď vymyslím nejakú hovadinu. No a predpokladám, že toto k týmto videám alebo k takýmto mojim aktivitám patrí, lebo dnes je 2 stupne, síce slnko krásne svieti, ale má fúkať aj celkom slušný vietor. No ale po mesiaci hmiel nám konečne vyšlo slnko a tuto kamarát Rasto z Osenice vymyslel, že slnko svieti, treba ísť na kajaky. No a ja samozrejme, no tak keď treba, tak ideme. No takže ideme skúsiť, že na Moravu vraj, že či sa to dá. Ako viem, že sa to dá, lebo napríklad aj môj kamarát Aleš Polidor, ten takto sa kajakuje pravidelne v týchto zimných mesiacoch. No ale ja idem skôr zistiť, či je to dobrý nápad, alebo spolu to skúsime zistiť. No takže keď sme vystúpili z auta, bola pomerne slušná zima. Tuto môžete vidieť, že je tu aj ľad ešte. Voda bude určite studená, nemám v pláne sa v nej kúpať, ale ako pokiaľ ide o vybavenie, tak v každom prípade, no vidíte, som jak snehuliak. Rasto, ten má perfektné vybavenie, ten má všelijaké špecialitky, suché neopreny, no to ja nemám, lebo nejsom na takéto tieto pripravený, ale mám nejakú vodeodolnú bundu. Nejaké gate som si dal nepremokavé, no to asi mi pri kúpaní nebude stačiť, ale toto nemám v pláne, ale v každom prípade je dôležité mať kompletné náhradné oblečenie, lebo kúpať sa v tejto vode nie som žiadny otužilec a ešte keď fúka vietor 2 stupne, to už je normálne, že o život, ako to není nepohodlie, ale to je naozaj život ohrozujúca záležitosť, takže tomuto sa budeme snažiť vyhnúť. No, ja idem na nafúkovačke, ktorú v podstate mám ako jedinú, ale počul som, že výhoda nafúkovačky je to, že to má vlastne izolačnú vrstvu, ten vzduch, takže vnútri by malo byť teplo, mám aj špricku, keď sa tam zavriem, predpokladám, vnútri to bude fajn. Von určite vestu, lebo keď padnem do tej vody, ja neviem, čo sa so mnou stane, ale ešte raz spomeniem, že toto nemám v pláne, ale musím s tým rátať a tá vesta ešte ochráni vlastne aj proti vetru. No takže to je nafúkovačka, špicku budem mať, určite nejaké jedlo, teplý čaj a Rasto ide na plasťáku parádnom, no a ten je dobrý, len je menej skladný, no len ja budem mať s tým skladaním tej gumy asi na konci, predpokladám, trošku problém, lebo tá guma je potom tvrdá a sa bojím, aby sa nelámala, tak to budem riešiť až keď skončíme, tak potom si ukážeme, že čo. No, takže to je toto a ešte dôležitá vec. Keďže sú aktuálne sviatky alebo obdobie medzi sviatkami, tak samozrejme k tomu patria koláče. Jednak sa posilníme my navzájom. Tak Rasto domov. Ďakujem. Vidím, že ty sa pripravil poctivo. Ale dôležitá vec je, musíme nadeliť aj vodníkovým deťom, aby nás nejak nechal na pokoji a aby nás zbytočne neotravoval. Takže dôležitá vec, no a teraz si dám ešte ja a môžeme vyraziť. Nový kanál Baťov, tam vzadu je nová komora a tady to sa môžu vlastne plaviť kajutové lode až do Otrokovy. No ale my sa tu plaviť nebudeme, môžeme, lebo nemáme korčule. Bohužiaľ. A
Ani ľadoborce sme nevypasovali. Takže keďže je tu samý ľad, čo je dôkazom toho drsnej dnešnej plavby, tak musíme ísť. Čo? Hej, hej. No takže 2 hodiny pádlovania proti prúdu. Mali sme 11 km. No otáčame a ideme naspäť. Takže po 3,5 hodine pádlovania, sedenia v lodi, najväčší problém sa asi narovnať teraz. Ale máme 20 km za sebou, 21. A myslím si, že fajn. Dobre to bolo.
Není to aktivita, ktorú by som si musel zajtra zopakovať. Zistili sme, že sa to dá, ale ja si myslím, že zase na budúce Vánoce stačí, keď to dáme. Ale dobre, no, počasie sme mali fajn. Zima nám nebola, až nám bolo teplo. Musím povedať, že som normálne spotený. A boli nejaké od 2 do 9 stupňov to. Bolo 9, bolo na slnku. Ty vyliezaš. Jak postihnutý. No. Není to sranda v tej zime, ale vôbec, keď človek není zvyknutý 3,5 hodiny sedieť v tom člne, tak to na tie klby ako nedá im to. Ale fajn, dobre. Ja som spokojný, máme to za sebou. Mali sme sa stretnúť aj s nejakými ďalšími 2 parťákmi. No bohužiaľ, tí nedali vodníkovým deťom dobre najesť oné vánočné koláče, takže sa jeden z nich okúpal, tak ich vodník trošku vyskúšal. Tak sme sa s nimi nestretli a možno ešte sem prídu. Ale ako vidíte, dá sa aj v tejto dobe, keď nemáme tu pol metra snehu, ale zimy sa nám zmenili, tak nedá sa v zime len bicyklovať, ale dá sa aj člnkovať. Náhodou fajn aktivita. A teraz si dáme nejakú kávičku, už sa na to teším, asi nejakú teplú polievku. A zase, ak ste zvedaví, dajte si odber a možno sa zase pri nejakom takejto bláznivej aktivite vidíme v ďalšom videu. Zatiaľ sa majte a krásneho Silvestra si užívajte. Stará babka. Ty kokos. Ale hlavne sme na suku, to je dôležité. Čo? Sme na suku. Však toto. Lebo to je základ. To je základ. Ale teraz už nakoniec som cítil, že mi je zima na nohy, akoby na tie čížmy. V tých čížmach cítim. Ne na nohy toto, ale v čížmach mi bolo zima. No, to si musím, vieš čo som zistil, to si musíš kúpiť ešte jedné boty väčšie. No. A tam si dáš 2-3 vrstvy ponožiek. No, tak, no. A tak, lebo to sa nedá. Hej, no. Je to. Ja mám neoprenové ponožky a normálne, ale není to dobré. To by si potreboval viacej takých teplých ponožiek. Ako je to znesiteľné, Dá sa to ako vydržať, jasné. Ale to bolo jediný taký slabý článok, čo sa zimy týka. Teraz na konci, inak v pohode. Čo som ťa nevypol ešte?